Hello, dnes vám poradím, ako si vybaviť cestovanie zadarmo pre deti. Cestovanie pre deti je zadarmo od 4 do 11 rokov. Do 4 rokov dieťatko nepotrebuje mať doklad. Je to však podmienené tým, že potrebuje toto dieťa doprovod dospeláka. Takže ako prvé, keď si chcete vybaviť kartičku pre dieťa, je stránka buď NS alebo OV Chip Card. Vlastne príde vám takáto kartička, s ktorou môžete platiť v autobuse, v električke, v metre, vo vlaku. Túto kartičku si následne ale musíte ešte aktivovať. To znamená, že pôjdete na stránku NS, zadáte tam tento výraz a aktivujete si službu zdarma pre deti. Táto zľava neplatí vlastne na všetky dopravné prostriedky, na niektoré platí zľava 38%, tuším, treba si to pozrieť. No a kartička sa následne môže dobíjať online alebo v metro staniciach, kde máte špeciálne automaty. Viete to vlastne dobíjať aj v hotovosti, aj kartou. Viete si tam tiež potom nastaviť automatické dobíjanie, čiže vám bude sťahovať nejakú čiastku, aby sa nestalo, že vašemu dieťaťu dojde kredit. Aj keď sa stane, že dojde dieťaťu kredit, tak vodiči sú veľmi ústretoví, najmä keď vidia dieťa s taškou, ktoré sa ponáhľa do školy. Veľakrát moju dceru takto odviezli aj napriek tomu, že jej nešla karta. V prípade straty vlastne si len zablokujete túto kartičku, požiadate si o novú. Stále keď si žiadate o kartu, tak platíte poplatok 7,50 a kartička vám vlastne príde na adresu. Pri vybavovaní si tam nahráte iba svoje údaje a nahráte tam fotku dieťaťa alebo seba. Po určitých hodinách mimo špičky, teda v ranných a pobednejších, máte na takúto kartičku taktiež zľavu pri cestovaní, čiže to odporúčam vybaviť si aj dospelákom. Čo sa týka cestovania, tak je to tu všetko vlastne poprepájané. Viete kombinovať vlaky, metra, autobusy, čo sa vám hodí. Vodiči sú vlastne trošku iní ako na Slovensku. Veľakrát sa mi stalo, že som nestíhala, pretože som stála na červenej na prechode a autobusy vlastne čakali tých ľudí. Avšak na čo si veľmi dávajú pozor je, či si vlastne fakt štíkate tieto karty. Čo sa týka metra, tam máte vlastne turnikety, cez ktoré neviete prejsť, ak nemáte lístok, ale v električkách a autobusoch z toho môže byť problém. Zrejme, že nemusíte mať takúto kartičku, môžete platiť rovno bezkontaktne vlastne zo svojho mobilu, avšak tam vám neplatí potom zľava a neplatí tam ani dieťaťu, čiže podľa mňa je lepšie si tú kartičku vybaviť. A to je všetko ku cestovaniu a vidíme sa pri ďalšom videu.